Veľakrát počúvam, som slabá, nemám dostatok energie. Mám pocit, ako by niekto zo mňa vysal dušu. Nemám v sebe tú silu, aby som fungovala ďalej, aby som mohla robiť to, čo chcem, alebo aspoň to, čo mám, alebo čo sa odo mňa očakáva. Čo vám o sebe hovorí váš život? Čo vám tieto pocity o sebe hovoria? Nemali by ste niečo zmeniť? Veľakrát je to o tom, že podvedome cítime, že tá zmena by mala prísť. Ale takéto naše nejaké pohodlie v tej istote, v tom poznaní, čo je okolo nás, aj keď to nie je vyhovujúce, ale máme pocit, že tu takéto nejaké bezpečie ešte je, pretože vieme, aj keď to nie je v poriadku, vieme, čo od toho môžeme čakať. A vieme, ako sa budeme cítiť, keď v tom budeme pokračovať. A bojíme sa ísť do rizika, bojíme sa ísť do zmeny. Ale to, že podvedome viete, že niečo máte zmeniť a neviete urobiť ten prvý krok, to znamená, že niečo na fyzickej úrovni vám bráni a niečo na tej fyzickej úrovni môže byť problém v pánvovom dne. Takže ak naozaj chcete niečo v tom živote zmeniť, skúste sa aj opýtať sami seba, čo som ochotná, akú zmenu urobiť v svojom živote, čoho sa dokážem vzdať a do akého rizika som ochotná ísť. Môžete mi veriť, že ja som si prešla naozaj všeličím v živote a bola som ochotná ísť do rizik. A možno práve tie rizika zmenili môj život na nepoznanie. A teraz si môžem povedať, že naozaj našla som ten svoj pokoj, tú svoju harmóniu, to svoje šťastie. Mnohí by ste si možno pomysleli, že podmienky, v ktorých žijem, lebo žijem hore na kopci, na laze, kde naozaj, keď niekto vyjde, je tu nádherne, ale si povie, preboha, ako tu môžete žiť? Veď to je tak vysoko, tak ďaleko od civilizácie. To je možno práve to moje miesto, kde ja potrebujem žiť. Toto je to, čo ja potrebujem pre svoj život. A ísť z mesta, z veľkomesta, do takýchto podmienok, kde prírodu musíte rešpektovať a musíte brať všetko tak, ako je, tak možno toto je tiež isté riziko, do ktorého som ja bola ochotná ísť. Takže skúste aj vy sa zamyslieť, akého rizika ste ochotní pre svoje šťastie, čoho ste schopní sa vzdať a čo ste schopní pre to svoje šťastie urobiť. A verte mi, že je dôležité sa veľa učiť. Tá zmena prichádza aj s tým, že sme ochotní absorbovať nové myšlienky, nové postoje. A pokiaľ budete chcieť niečo v tom svojom živote spraviť, zmeniť, tak skúste sa prihlásiť do mojej skupiny Zdravie, šťastie, hojnosť a nájdete tam nové inšpirácie, nové impulzy. Ale ono nestačí len niečo si vypočuť a niečím sa nadchnúť na chvíľu. Ono je dôležité to aj implementovať do života. Tak ako každý deň príjmate potravu, príjmate tekutiny, aj na tej energetickej úrovni, ak chcete zmeniť energiu v svojom tele, je dôležité, aby ste implementovali do života nejaké zmeny na energetickej úrovni. Takže ak potrebujete poradiť, nech sa páči, príďte do skupiny, pozrite si tam príspevky, ak máte otázky, určite vám budem odpovedať.
tak krásny deň a veľa šťastia.